ktorú sme menili čo si PD a vytačme nové jednorazovky na hru Frigor. Úprimne, túto hru som našiel, keď som aj tak narazil na článok typu Steam dáva tieto hry free. No a potom sa zvalila vlna typu klemnem si všetky hry, ktoré sú free. Lenže tých hier bolo až moc a potom som neskôr zistil, že veľa z tých hier sú dating simulátory, niektoré sú po korejsky a niektoré sú absolútna pičovina. Následne s tým účtu by mi to tak či tak nepridalo, čiže som strávil niekoľko hodín úplne zbytočne tým, že som claimoval hry, ktoré si pravdepodobne nikdy nezahrám, takisto ako keď si claimnem nejakú free hru z Epiku. Nebudem to ďalej obkesávať a ideme na to. Čiže nová hra a vstúpiť do sveta. Ako hej, je to robené cez Unity, čiže moc od toho nečakajte, čo sa týka grafiky, ale hej, trochu mi to pripomína táto zima všetko, začiatok Resident Evil Village, čo dávam taký nepodstatný plusový bod. Lebo to je nejaký obraz a vidím absolútnu konskú piču, keďže nemám baterku ani nič. Počkaj, to vážne nemám baterku ani nič. Nope. Dobre. Nejaká posiel. Počkaj, môžeme sa pozerať na tú krabičku ako v Resident Evil. Počkaj, vidím s tým von, aby som videl, čo vlastne kurva držím. Toonsman. Nejaké písmena, ktoré neviem prečítať. A pokiaľ to budem môcť zrotovať a potom zistím, že vlastne to môžem otvoriť, tak si poviem, OK, to je ako v Resident Evil, aj keď nie, tak úplne. Ako čakal som, že to aspoň môžem otvoriť alebo niečo s tým spraviť, ale dobre, buď som slepý, dá sa to otvoriť. Dobre, proste máme krabičku, ktorá mi je úplne teraz na nič. OK. Pardon. Ideme od domčeku k domčeku a tuto sme asi boli. Čo je toto? Pištolka. Dnes sa s tým bezpečnejšie. Počkaj, táto hra sa dá aj ukladať. Tak som si istý, že či toto je plná hra, keď si mám skôr pocit, že asi nie, ale hej, prečo si nepozrieť ovládanie podobné sračky? Počas nahrávania, čo je také typické u mňa. My sme zobrali náboje. Ja som zobral doslova skurvené náboje. Ale hej, lepšie ako keby som nezobral nič. Ja prisám Bohu, pokiaľ tam bola pištoľ, tak som idiot. Lebo dáme tomu, že keď niečo na mňa teraz vyletí, tak sa poserem. Dobre. Zatiaľ nehľadám kľúče, OK? Keď začnem hľadať kľúče, tak viem, že to je ako z Resident Evil. Zamknuté. Viete, čo som hovoril pred chvíľou o tých kľúčoch? Dobre, ale som kľúče typu toto bolo otvorené, alebo už prichádzam maximálne o rozum. Máme flashlight! Sekerka. Nie, že by som sa tak či tak nebal, keby na mňa teraz niečo vyletilo.
Dobre, keby to mala byť jamska na svoju obrazovku, tak sa poserem. Pokiaľ by to mala byť nejaká seračka ako Moldit, tak som v pohode. A keby to malo byť... No dobre, to sú asi všetky veci, ktoré mi napadajú, čo by ma mohli vystrašiť. Tak keď hej, ja sa zlaknem doslova v noci vlastných slúkatok, keď sa mi viac zosunú oné na hlavu, že čo kurva vedľa mňa stojí. OK. Ja by som... Ako je rostomil, že viem sa skrčiť, ale prečo nemôžem skákať? Bo ja môžem skákať! Prečo mi to nepovedali hneď? He is Johnny! Tak nie. Kurva, fix! Dobre. Cestou, necestou... Dobre, zabudol som, ako bola tá pesnička, nesúďte ma. Ako je, trochu mi to pripomína Forest, aj keď dajme tomu, že keby to bolo vážne Forest, tak by som tu nehral z dôvodu, lebo... Úprimne. Ja som raz, alebo párkrát hral Forest, tak keď na mňa vyskočila kreatúra, ktorá mala kurva 6 rúk, tak som sa skoro posral. Dobre, tu končí všetká sranda. Nemáme mapu alebo niečo? Dobre, máme flashlightu, sekeru, náboje, ktoré... Pokiaľ by sme vedeli hodiť v rýchlosti... 10 metrov za sekundu, alebo akej súráže... Prečo rozprávam o niečom, čo absolútne neviem... Čo znamená? Ja sa nevyznám v autách, ja sa nevyznám... Kurva v zbraniach, ja sa nevyznám v hrách... Ja som úplne zbytočný. OK, jediná vec, ktorej sa vyznám, sú hudobné nástroje a mena po... Určitých herečiek... Dobre, nebudeme tu riešiť, čo ja poznám, OK? Dobre. Čiže... naša úloha je nasledujúca. Nájsť kľúč od toho baráku. Respektíve domu. Keď ho nájdem... Tak sa posuniem. Inak hej, pozeral som, že koľko hodín má táto hra na How Long To Beat, ale zistil som, že táto hra na How Long To Beat vlastne ani nie je, čiže... Že ja som sa dostal pred ten istý dom, kde som bol pred chvíľou. Dobre. Ja keď nemám skurvenú map, počkáť, nemôžem proste tou sekerou rozjebať túto krabicu. Ja mám 200 IQ, dámy a páni. Čo to vidí? Oko moje hnedé. Moment. Ja som zobral ďalšie skurvené náboje! To je fakt úžasné! Ale hej, mám sekeru a nebudem sa ju použiť, ale mám pocit, že keď niečo na mňa vyskočí, tak sa to nebojí na mňa vyskočiť. Help me, please. Počkaj, take? Ja, nie, tam bolo use. Pardon, že mám zatajený dig, ale... Rozmýšľal som, že čo mám očakávať a čo nemám očakávať a... PIČE! Dobre. Viem, že by som chcel veľa, ale táto hra má mapu, že? Použiť, skrč sa... Blablabla, utekanie... Počkaj, čo? Zoomnúť, strieľať, reload, use, zrušiť... Blá... Dobre.
zaraz są o niečo múdrejší. Inak, hej, táto hra mi prostredím pripomína trochu aj hru Collad, alebo ako sa to volalo, a že tá hororovka je viac taká psychologická, ako to, že by tam boli nejaké jumpscary. Viem, že Zdokliak to hral cez jeho pamiatke, ale vôbec nie, možno to je, keďže ja a hororovky sme asi takí dobrí kamaráti, ako ja a matematika na druhom stupni základky, ale nasrať. Dobre. Kam mám ísť? Ako, hej, doslova viem, že čo tu číha na mňa za kreatúry, ale ja nemám poňatie, kam mám ísť. Aha, ja skôr, že prečo len tak predo mnou vidím padať sneh alebo lavinu, nedaj Bože, ale ja som úplne v piči. Ja, ako, hej, možno by táto jednorazovka mala aj úspech, keby kurva som vedel, čo mám robiť. V respektíve, kde je skurvený kľúčik, ktorý pokiaľ by som zobral, by to vyriešilo moc veľa problémov. Dobre, tam je lampa zasvietená. Tu je veľmi pekný obraz. Dobre. Jeeej, zobral som ďalšie skurvené náboje, tentokrát do brokovnice. A viete o tom, že by sa mi hodilo aj niečo iné ako skurvené náboje? Prečo sa to hra začína trošku meniť na Liars of Fear? Ako, hej, v Liars of Fear ste nemali zbranie, tam ste iba, no ako, a neviem, ako to skončilo, viem, že tam boli tri konce, kde ste namalovali obraz, mohli ste ho zničiť, nemuseli ste ho zničiť, potom ste ho dali do galérie, a neviem. Ale hej, milujem, keď poviem, táto hororovka nie je až taká hrozná, sám by som ju ani nehral. Môžem sa ešte raz pozrieť do nastavení. Mapa, kurva, daj mi mapu. Jak sa mapu? Piče! Dobre, čiže kľúč som nenašiel, čo je u mňa typické, že nenájdem ani slona na strome alebo v respektíve pred sebou, ale na to sme si už aj tam zvykli. Dobre, vidím pred sebou dom, ktorý bude s najvyššou pravdepodobnosťou zamknutý. A overenie mojej pravdy, ktorú som hovoril doslova pred chvíľou, za 3, 2, 1. Ty kokot! Dobre. Ako chcelo sa mi srať pred týmto videom, už sa mi nechce. Proste už to dám na minulosť. Kniha.
jest celý popis, môže maximálne tu do niekoho hodiť, alebo tým niekoho ujebať, ale... Za tými dverami niečo bude. Marcha niečo kuje. Dobre, ako... Prečo som išiel do tohto domu? Aby som dostal menší infarkt a zobral pištol. Čiže môžeme povedať, že to bolo celkom worth it. Prečo si to robím? Ty keď sa zmeníš, tak ja sa posunem. A, ty koko... OK. Toto bolo celkom dosť creepy priblíženie, ktoré vo mne vyvolalo zimom riavky. Help me, boss. Môžem ísť ďalej z tohto divne creepy domu, prosím. Ja budem dobrý. Ja prichádzam v miery. Ha? Ale mám medkit, čo je... Ja taký, že kto tam kurva leží do piče. Výborne, dostávame sa na úroveň. Získal som skurve... No, paranoju. Dobre, prečo nehrám hororovky časť druhá? Mám z toho skurvené zimomeriavky. Moja úroveň ostražitosti stúpla na maximum. V preklade... Som ešte viac dojebaný, keby mi doslova mi teraz niekto položil ruku na rameno a povedal ahoj. Ale ako hej... hororovka je to super. Že ako som povedal pred chvíľou, nenávidím hororovky. Oh, ty kokot. Ako hej, Resident je niečo iné, lebo tam proste... Ako dobre, v sedmičke som bol viac menej dojebaný. Aj keď to som bol taký dojebaný z tých moldíd a podobných sráčov, ale... Aj keď to bolo creepy, nechutné a podobné sračky, ale... Hej, pamätám si, keď bol Halloween... A povedal som si... Zahral by som si hru Cry of Fear. Nie. Nezahral. Doslova tam bol prvý jumpscare s tou skurvenou hlavou. A ja som sa skoro posral. A ostatní zo mňa, keď som on vydal zo seba ten skurvený soy scream. Viem, že to nie je 25 minút, ale dajme tomu, že pre moje bezpečie a toho, že ešte moje srdce ako tak funguje a je v poriadku, by som to pre dnešnú jednorazovku ukončil. Počkaj, mám 37 životov, nebolo by lepšie použiť medkit, že? Čo nemôžem použiť? Medkit je vybavenie, ktoré sa používa na medicínske použitie a vyhýluje ťa o 50 HP.
Dobra, aby som ho veľmi rád použil. Dobre, jebať. Čiže toto by som to pre dnešnú jednorazovku na hru Frigor ukončil. A niečo si presne sa vám vlúči. A serus.